Ahojte, tak vás srdečne vítam pri 5. časti minikurzu Tarotu. Takže urobíme si atmosféru, dáme si trošku vône do priestoru, aby aj tá myseľ bola čistejšia a lepšie sa s tarotovými kartami pracovalo a napájalo sa na pole, ktoré také informačné, ktoré si vytvárame tým, že pracujeme s tarotovými kartami. Takže dala som sem kadidlo, toto je kadidelnica na kahanček, má tak jemnejšie potom to kadidlo vonia a môžeme ho mať v podstate aj niekoľko hodín. Kadidelnicu teda dám preč. Tu už vidíte, že som si pripravila tento pracovný list. Poprosím, aby ste ho používali v podstate len pre svoju vlastnú potrebu. Je to moje autorské dielo, takže najskôr teda k tomuto. No a budeme sa dnes venovať opäť veľkým arkánam. Takže zrekapitulujem, čo ste sa mali naučiť z minulého alebo z minulých lekcií. Takže by ste už mali vedieť naspamäť názov každej tarotovej karty veľkej arkány, veľkých arkán, týchto zásadných osudových situácií, ktoré sú zobrazené na karte. A mali by ste vedieť ich teda nielen názov, vidíte, že toto už máme tieto karty Rider Waite Tarot v českom jazyku. K tomuto balíčku, on vlastne je v tejto štandard veľkosti, je táto sada, ale môžete ho mať v mini alebo v takej, vlastne on je v tejto mini veľkosti, môžete ho takisto mať v kabelkovej. No a okrem kariet je teda priložená aj výkladová knižka. A teraz ako budeme postupovať, takže mali by ste už vedieť tieto karty pomenovať, mali by ste všetkých 22 vedieť naspamäť. No a v tejto lekcii budeme pokračovať tým, že povieme si, ako teda vlastne tú kartu vnímať. Áno? Čiže tuto vidíme nejakú postavu, ktorá je nejakým spôsobom v nejakých farebných, teda má nejaký taký zvláštny postoj, k nebu drží nejaké žezlo, vedľa neho a popred ním sú poháre, pred ním je takisto nejaký pentagram, druhou rukou ukazuje dole a nad ním je nekonečno lemniskáta. V prvom rade by vám malo, tí, ktorí si takí prirodzení ezoterici a empati, tak by vám to malo naskočiť. Už teraz by ste mali vlastne dostať do mysle určitú informáciu. Ano, že je to, aj podľa toho názvu, je to mag, čiže je to nejaká situácia, kedy potrebuje človek pracovať so všetkými vedomosťami, aké má, aby situáciu uhral tak, ako on vlastne chce. A pokiaľ by ste nič necítili, nevideli, tak si zoberiete, alebo teda nevnímali, zoberiete si výkladovú knižku a začnite si poctivo čítať o tej karte. Musíte tým proste prejsť a celý ten text si niekoľkokrát prečítať. Môžete si aj do svojho tarotového denníka zapísať, čo vás na tej karte zaujalo, alebo niektoré tie termíny, ktoré tu sú, niektoré tie symboly. Áno, nekonečno lemniskáta, to znamená, že nič sa nestratí a všetko sa v podstate bude musieť dorovnať, akýkoľvek čin. Takže takýmto spôsobom si budete musieť prejsť všetky karty. My si to teraz prejdeme týchto 22 iba tak zrýchlene. Áno, že teda na tejto karte vidíte nejakú postavu, nejakú situáciu, kedy musíte zvládať alebo použiť všetky možné
zručnosti, ktoré viete, aby ste situáciu zvládli. Áno, toto je vlastne karta Mag, tak to vyzerá v tarote Rider-Waite, ktorý je najpoužívanejší na svete. Ešte vám poviem, že no, dobre, potom k tarotovej numerológii neskôr. Tuto máme ďalšiu kartu, ktorou je veľkňažka. Sú to vlastne také veci, ktoré sú skryté, tajomné, mysľou k ním neviete preniknúť, ale dokážete proste pri meditácii, prípadne nejakou ďalšou duchovnou technikou dôjsť k tomu, čo je pred vami skryté. No, väčšinou sa táto karta týka udalosti, o ktorej nemáte dostatok informácií, potrebujete ďalšie a je tu pred vami skryté nejaké tajomstvo, nejaký zámer, o ktorom vy ešte neviete. Zároveň je veľkňažka jednou z 3 ochranných kariet tarotu. Máme tu cisárovnu. Áno, tak z tejto karty je to tak veľmi krásne vidieť, že to je žena, ktorá oplýva hojnosťou, je to vládkyňa, po svojom živote si žiada pozornosť, žiada oceňovanie, potom ho aj dá. Áno, toto je taká, vidíte, že to je znak Venuše, čiže je to viazané k ženskosti. Je to taká karta, ktorú je ľahko dešifrovať. K nej je potom cisár, je to vlastne taký strážca sveta pozemského, potrebuje, je to tradičný človek, starší človek, je to niekto, kto je vo vyššom postavení. Vidíte, že takto postupne keď sa pozeráte na tú kartu, na tú postavu, na tú situáciu, na tie symboly, takto postupne si dokážete opísať každú kartu a už niečo aj môže vo vás vyvolávať, len tým, že môžete si aj nahlas popísať, čo tu vidíte, alebo zapíšte si do denníka. A že už vo vás, vo vašom vnútri môže vyvolávať buď súhlas, alebo pokoj, alebo odpor, alebo nejaký ďalší pocit. Tie pocity pri kartách sú veľmi dôležité, pretože vďaka ním vlastne získate prvú informáciu a to, že čo je vašou témou. Veľkňaz je to taká neuchopiteľná karta niekoho, kto vie v tom duchovnom svete, s tým duchovným svetom pracovať. Je to druhá ochranná karta tarotu, takže je to veľkňažka, veľkňaz, to sú ochranné karty tarotu takzvané. Ďalej pokračujeme kartou rozhodnutie alebo milenci. Opäť si pozrite alebo opíšte, prípadne aj nahlas, čo na tej karte vidíte a k tomu popisu pocit. Ďalšou kartou je voz, to je taká akčná karta, znamená aj také presadenie ega, sťahovanie, rýchlosť, niečo, a proste pohyb celkovo. Ďalšou kartou je, teda v tomto balíčku je to sila, v Crowleyho by to bola spravodlivosť. Vidíte, že žena, ktorá si skrotila leva, to sú tie rôzne vášne, rôzne sily, ktoré pôsobia a emócie, ktoré nevieme zvládnuť, prípadne ich skrývame. Čiže ideme ďalej, karta je krásne taká aj pozitívna, tu je troška aj taká tajomnejšia zasa, pustovník. Vidíte, že je to postava, ktorá ide sama nejakou vyprahnutou krajinou. Ďalšou kartou je 10, kolo osudu, kolo šťastia. Tiež sú tu určité také jednoduchšie symboly, aby vás naviedli k tomu, aj k tej informácii, ktorá sa na karte nachádza, aj k tej nálade. Nič nie je statické, všetko sa točí a v podstate odkazom karty je vojsť dovnútra kruhu, nenechať sa udalosťami unášať, ale dokázať ich spracovať na emočnej úrovni, duchovnej úrovni a pokiaľ sa vy sami rozhodnete, tak potom na tej fyzickej úrovni urobiť niečo akčné, nejakú akciu, niečo povedať, niekam sa zaradiť. Hej. Takže to je kolo osudu. Teraz tu máme 11, spravodlivosť. Toto je spravodlivosť svetská, čiže posudzuje to, čo sme či už mysleli alebo vykonali. Dostane sa odplaty vo tomto svete. Tu je taká tiež veľmi taká rozporuplnejšia karta, taká tajomnejšia, to je
vyselec. Vidíte, že z neho vlastne padajú tie peniaze. No je zavesený, potrebuje sa pozrieť na situáciu z úplne iného uhla. Ďalšia karta je tu smrť, čiže všetko, čo nemá v našom živote význam, tak to odchádza. Je to karta tzv. Prirodzenej smrti, čiže prirodzeného ukončenia. Všetko, čo už doslúžilo v našom živote, tak musí proste skončiť, potrebujeme to pustiť. Zároveň je to aj jedna z kariet, ktorá ukazuje aj na zdravotný stav, čiže asi by ste sami si pochopili, že treba si dávať pozor na zdravie, ubrať, začať viac nejakú zdravšiu výživu, čaje a podobne. Je to taká varovná samozrejme karta. Ďalšia potom je alchymia, alebo anjel, alebo miernosť, vyrovnávanie rôznych emócií vo vás. To znamená, to je také zdržanie, je to zrenie, je to niečo, čo sa zastaví, nebudete to môcť dosiahnuť hneď, je to v podstate také zdržanie, by sme mohli povedať, preto aby ste sa dostali do správneho času a v správnom duchovnom rozpoložení. Hej, aby ste nič neurychľovali. To prelievanie energií, to je vlastne odkaz na tie emócie, ktoré s vami môžu aj lomcovať, alebo nemáte ich nejaké. Jednoducho takto pekne postupne si tie karty popisujte. Tu je, vidíte, to je jedna z takých kariet, ktoré sa každopádne, to je diabol, závislosti, niečo, čo sa nechcete pustiť, čo si myslíte, že vám prinesie nejaký úžitok, ale ten výsledok potom bude asi priputanosť k niečomu a negatívne, ťažké emócie, až duševné nejaké bolesti, stavy a tak ďalej. Tu je zbúraná väža, čiže ego ide preč, to, v čo dúfate, vám prinesie sklamanie napríklad z tohto. Ale môžete si popísať kľudne aj tie symboly. Vidím tu väžu babylonskú, mala byť na nej koruna, ale udrel tam blesk do nej, koruna padá, padajú postavy a podľa toho, čo popisujete, vnímajte, čo sa deje vo vás. Strach, hej, alebo práve naopak, že už nech to skončí, hej, aj toto môže zbúraná väža vyvolať. Tu je vlastne hviezda, to je tretia ochranná karta tarotu, je to vlastne hviezda nádeje. Je to karta, ktorá hovorí aj o mileneckom vzťahu, o tom, že treba na tej ceste pokračovať, po ktorej ste sa vybrali, ste pod ochranou. Ja tiež si môžete veriť, vidím tú ženskú postavu, ktorá prelieva vodu z nádob. Tá voda, to sú vlastne tie emócie, to je energia, ktorá vám prichádza aj z okolia, z neba, z vesmíru, od Boha. A ona sa vlastne dostáva, vy ju používate a naspäť teda napájate zase situácie a ľudí okolo vás. Ďalšia, no a môže symbolizovať aj hviezdy na nebi, áno, že ich vidíme, ich svetlo. Tuto máme takú ďalšiu, takú smutnejšiu, negatívnejšiu kartu Luna, ale zároveň je to aj veľmi liečivá karta. Nič nie je také hrozné, ako sa zo začiatku zdá. A potrebujeme viac si prejsť aj tými vecami, o ktorých nevieme, udalosť alebo informáciami, ktoré sú skryté a dostaneme sa k nim jedine nejakou liečivou udalosťou, čo môže byť samota alebo nejaký terapeutický rozhovor, sen a podobne. Ďalej pokračujeme slnkom. Toto je karta, ktorá hovorí, vidíte, že je tu slnko, dieťa, ktoré sa teší na koni, čiže zvládlo, hej, ono sa dostalo na koňa, bez sedla, samo a zvládlo to a teší sa, čiže je to také, hovorí o zvládnutí udalostí, ktoré sú pred vami, čiže je to veľmi pozitívna karta. Toto je karta súd. Hovorí sa, že vlastne teraz je ľudstvo práve pod
touto kartou Boží súd a je to vlastne karma, je to taká notička za to, čo každému vlastne prichádza do života podľa toho, ako sa správal, ako myslela, podľa toho vlastne teraz žije a prežíva všetky tie turbulentné veci, ktoré sa okolo nás dejú. Karta Svet, to je karta dokončenia jedného cyklu, radosť, užívanie si, také bezstarostnosti, napriek všetkému, čo sa okolo deje, tak vidíte, že postava je v takom tanečnom postavení. No a končíme, alebo aj začíname kartou Blázon. Je to karta bez čísla, alebo karta 0. Hovorí o úplne inom pohľade na to, čo sa okolo vás deje. Je to karta takej dôveryhodnosti, ale napríklad aj zvláštnych duševných a duchovných stavov. No a tiež si ju popíšte, hej, že čo vidíte. No a v podstate môžete si teraz urobiť taký rýchly výklad. Tu verím, že to vidíte. Ja vám potom vlastne tento list dám aj pod video. Čiže vidíte, že tu máte vlastne, dám ho takto vyššie, spôsob výkladu, ktorý podobný sme si písali aj pri tom prvom, k tomu sa ešte vrátime. A teraz vidíte, že tu máte nejaké štvorčeky. Vy si zatiaľ všímajte iba tento jeden. Tu máte, vidíte, jednotku, je to prítomnosť. Ďalšia dvojka, čiže druhú kartu, ktorú vyťahnete, je budúcnosť, tendencie. Pod tým, teda tretia bude tu hore, sú to osudové vplyvy, teda príčina toho, čo sa deje, alebo odkaz hora. A tu nás sú osudové vplyvy. A tu vidíte výsledok. Áno, takže vy si môžete teraz urobiť taký jednoduchý výklad. Buď si tie karty zamiešate. No a teraz si povieme prvú otázku. A tá otázka je, čo mi odkazuje moja duša. Tak, a my môžeme si tie karty znova dať do nejakého vejára. Takže ja si ich dám do vejára tentokrát a vyťahnem si. Vidíte, že karty neotáčam na prvej pozícii. Tu bude karta na druhej pozícii. Tuto máme na tretej pozícii, na štvrtej pozícii a na piatej pozícii. Takže otázka je, čo mi odkazuje moja duša. Áno, zapíšte si to aj na ten pracovný list prípadne. No a vlastne poďme na to. Takže svet, čo to znamená? Že v prítomnosti už by ste mohli teraz skúsiť vy sami rozlúštiť tento výklad. Čiže, čo mi hovorí? Čiže ja sa vlastne teraz cítim v poriadku, ako užívam si svet, nemám ako nejaké zvláštne udalosti, neriešim. Proste žijem si svoj život, dokončila som, alebo som v takom cykle, ktorý je pre mňa veľmi pozitívny. Teraz, čo vlastne kam toto povedie? Povedie to k cisárovi, to znamená, že budem riešiť asi usporiadanie svojej rodiny a svojho života, lebo chcem ho mať v takej tradičnej pozícii. Prípadne sa to môže týkať nejakého človeka, ktorý je buď nadriadený, alebo staršia osoba, alebo niekto, koho si vážim. No tak sa pozrieme hore, čo mi odkazuje moja duša, že prečo sa ja mám zaoberať takouto situáciou. Aha, tu už vidím, že príčinu to mám v nejakých mojich nespracovaných emóciách. Áno, takže toto mi odkazuje, to je vlastne zhora,
Čiže moja duša v podstate mi odkazuje, že napriek tomu, že teraz sa cítim fajn, tak mám sa pripraviť, že pravdepodobne budem riešiť niečo, čo sa týka tradícií, niečoho, čo používam, čo mi patrí, čo vnímam akože mám usporiadané, ale vojde mi do toho osoba staršia, pravdepodobne niekto nadriadený, múdrejší, otec, šéf, môže to byť aj mama, no matka. V tomto prípade by to skôr bolo niekto v mužskom rode, ale dalo by sa potom ďalej vykladať, že či to bude žena alebo muž. No a pretože moje emócie nie sú tak v poriadku, ako si myslím, takže budem ich musieť riešiť. Čo mi odkazuje univerzum, že mám sa pripraviť na to, že celé to bude nejaké zdržanie a pravdepodobne sa budem musieť niečoho vzdať a mám sa pozrieť na situáciu úplne inak. A čo vlastne sa stane teraz? Nejaká šťastná udalosť. Takže tá šťastná udalosť, prípadne nejaká udalosť, ktorá sa stane teraz, rozbehne to, čo sme si vlastne teraz takto povedali. No to väčšinou to, čo je v strede, nevypočítavame v tomto prípade. Je to taký výklad, ktorý je priamo, že berieme z vejara, z balíčka, alebo teda zo zamiešaných kariet. Ale pokiaľ chcete, môžete si zrátať, že čo vám vyjde, ale stane sa niečo veľmi rýchle, ktoré rozhádže všetko to, čo si teraz užívam, a bude to mať vlastne takéto dopady, dosahy, toto budem riešiť. K tomuto si to vlastne môžete aj tie svoje poznámky ku každej karte, môžete si ich zapísať do tohto na tento list pracovný a pozorovať, čo sa bude diať vo vašom živote. No a uvidíte, ako veľmi sa to podobá tomu, čo sa u vás deje. Prípadne si zapíšete, že vám to nejak nevyšlo a povieme si, že čo vlastne v takom prípade ďalej. Takže v tomto videu sme si povedali niečo viac o veľkých arkánach. Urobili sme si prvý výklad, povedali sme si, ako zhruba postupovať pri štúdiu tarotových kariet. Tam ešte ukážem napríklad, toto je tiež pekný tarot, ale už nedostupný, je to tarot lásky. No a s týmto pracovným zošitom, týmto vidíte, že tu je aj dátum, takto je tu. Otázku si môžete dať. Dnešná otázka bola, čo mi odkazuje moja duša. Takže pre tentokrát je to všetko. Srdečne sa s vami lúči a na ďalšie stretnutie sa teší Janita. Ahojte!